Moje predjedlo bude originálne a bude to topka. Na toto si musel dať okuliare. Malé morské míny. Ale mňa s týmto neohúrilo. Ešte si to neochutnal. No nechce sa mi môcť do toho. Není problém kúpiť si veci a nakýda to na taniera je. Ale kto umí, ten umí. Haha. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.